Čaute ľudia, to som ja Eliasmus a dneska sme tu pri hre GTA San Andreas Ballad of Gaytony a dneska by sme si urobili takú malú prestrelku s fízlami. Takže ako na ňu, tak to vyznať každý, ich vyprovokujeme a v tomto peknom autíčku sa budeme s nimi ako naháňať a prestreľovať. Takže môžeme ísť do toho. Iba posledné, no úprava na aute je upravené a teraz už sa nebude môcť odteraz čítovať, takže rýchlo fízli nejaký tutut, fízli, slušne. Počkajte, trošku zajdem inde, nech ich konečne vyprovokujem. Tuto zatočím. Škoda, že som do toho fízla, čo tam bol predtým nestrelil. A tam som. Kapte šuliny. Á, konečne normálne začali reagovať. Takže dovtedy, dokedy nás nesejmu, tak budem natáčať. Tak. Aj ty už si mŕtvy, aj si. Takže sejmem ich. Ten tam dobre vletel. Čo sú tí fízli na hlavu? Nevidia, že sa zabijú? Konečne tomu čapečka vyletela. Potom mi napíšte, že či by som nemal dať prestrelku, ale takú, že si dám také obrnené auto, ktoré strieľa vzdiela. Je to ako keby tank, ale rýchlopálny tank. Taký lepší a či s ním nemám potom tiež hrať prestrelky takéto. Ale tak to by už bolo ľahšie, lebo on tie auta pučí do kocky a do všelijakých tvarov. Sakra, my už horíme. Rýchle musím zdrhnúť. Jak teraz buchnem, no tak... nech nebuchnem. Jak teraz už vybuchnem, no tak pôjdem... no, buchol som. Tak teraz si dáme prestrelku v tom rýchlopálnom... nie tanku, ja neviem, ako sa to volá. Čakať, iba si to čípnem. OK. Číti... pôjdem dole a dám... takto je to dobre. Teraz na ukážku, čo to robí s autami. To je pekný tvar. Tak dobre to pučí tie auta. No, už idú fízli. Pred chvíľkou bola aj misia, že som toto tu mal sejmuť s takými bombami na zmačknutie. Ale škoda, že to nedočiahne až hore. By som urobil aj proti vrtuľníkom, by som mohol bojovať. Takže páni milí, vy sa nedožijete zajtrajška. A možno ani ja. Čo to urobí s lampami? Hneď ich to zničí. Takže bronzo a ďalší bronzo. Horíte? Horíte? Tak si horte. Ja vás v tom veľmi rád nechám. Sakra, aj naše auto horí. No ja som šulín. Akože som teraz nevydržal. Ja som to pri nás buchal. No tak posledné auta, ktoré vydržia a... no jak to vôbec vydrží? Toto auto aspoň chvíľku.
Ešte to rýchlo dokončím. Takže koniec, je vidno, že som lama. Ďakujem za zhliadnutie, dajte like, poprípade odber a čau.